Vážení páni poslanci, vážené dámy a páni, dovolte, aby som vás privítal na dnešnom zasadnutí mestského zastupiteľstva, ktoré bolo zvolené pozvánkou. Program je pozvánke, skôr než dám hlasovať o doplnení programu, o zmenách, navrhujem schváliť pracovné komisie, a to v nasledovnom zložení. Do mandátovej komisie navrhujem pána poslanca Hrnčíka, pána poslanca Čejnika, do návrhovej komisie pána poslanca Jarkuliaka, pána poslanca Vodbrucha, za overovateľov zápisu pána poslanca Veroviaka, pána poslanca Kucherika a za zapisovateľku Žerku Vojtitovskú. Sú nejaké iné návrhy do pracovnej komisie? Keďže nie, tam hlasovať nám bolo o týchto komisiách. Páni poslanci, hlasujte, kto je za, zdvihnite ruku. Ďakujem, kto je proti. Nikto, držal sa, tiež nikto, všetci prítomní poslanci sú za. Páni poslanci, sú nejaké doplnenia programu, musíte pozvať alebo nejaké zmeny. Pán poslanec Černý, nech sa páči. Ja ako poverený na predkladanie druhého bodu, čo by som zavedol na radenia opravdu však, teda ja to chcete a služie, chcem tento bod stiahnuť z terajšieho rokovania, lebo z dôvodu, že nie je dobre pripravený. Uznesením bolo uložené prednostovi, aby sa prikázal rezervom o tomto bode. Potom, ako prišlo v apríli ešte, pred dvoma mesiacmi odpísané z niektorého mesta, ale z okrieštenej rozsahu, takže toto rezervko nie je dobre pripravené, neprešlo cez komisie, je predsedová komisie, kde nezaradili na svoje rokovania. Aj keď už je tu minimálne 2 roky doporučené, že to VZN-ko sa zaoberá týmto VZN-ko, dvoma komisiami, na to komisiou mládeže a verejného poriadku, kde to bolo schválené, aj po doporučení mestskou políciou a po žiadosti občanov, čo s týmto väzenkom budeme robiť, tak toto sa to navrhol, aby sa pripravilo. Hej. Ale pretože nie je dobre pripravené, tak ho navrhujem stiahnuť. S tým, že o tomto väzenku dohľadnom najbližším čase by bola i diskusia v komisiách, i s občanmi a verejnosťou. Pán poslanec, Ja by som doplnil, my sme ešte pred zastupiteľstvom teda o tom diskutovali a aj Biarčania možno počuli. Potom v prvom bode by sme navrhli jedno uznesenie na vyvolanie verejnej diskusie k tomuto bodu, lebo viac menej to väzenko všetci vieme, že ho potrebujeme, ale je pravda, že asi tá verejná diskusia musí byť, a musí to prejsť cez komisie tak verejného poriadku, ako aj školstva, ako aj cestovného ruchu. Tak ak potom, ale v prvom bode by som to tam dal, tomu uzneseniu. Tak len na doplnenie toho, že sa to sťahuje. Zástupca sa hlási, nech sa páči. Ja súhlasím teda s pánom poslancom, ten spomínal, ako predložil, ale sú to dva dôvody, teda neboli prerokované v komisiách a druhý bol nepripravený, VZN. Čo bolo nepripravené? Čo bolo pripravené zle? Aby to mohlo sa opraviť. No, boli tam poriešené všetky veci, hej, aby to väzenko bolo čo najväčšie. Hej, a to bola úloha prednosť, nie, aj moja, ani na stranice. Sú tu určitý, je tu platený určitý úrad, dostávajú za to platy, žijú z toho. Hej, človek nechce nejaké svetoborné veci. Toto väzenka bežne platia ktorých mestách na obchody a v celom Slovensku, takže to nie je nič také, čo by to bolo mesiac a domyslené, hej. Takže toto bolo to hlavne. Pán poslanec, toto VZN-ko, povedzte, čo má za chybu?
Keď je zle pripravené aj veci. Konkrétne, ja si ma chybí to bez dnes, ale všetci kvôli tomu, ale to máš tie. Ty budete sami tady krútiť, akže stále vyššie krútiť. Ja ale to chcem povedať, aby to nebolo napred nosku, že to zle pripravili. Jednoducho, jednoducho, vy ste mu dali úlohu, aby pripravil rezidentku. On pripravil, ako pripravil, povedal vám, že nebude konkrétne práve do hodiny. Na to ste tu vy. To hodiny neriešili. Aké chyby sú ako, že to lepšie? Nie sú tam poriešené. Slabé cesty. Lebo samozrejme, tieto ktorí nemôžu byť predsa obmedzené odvracenými hodinami, môžu týchto podnikov tieto akcie kľudne prebiehať, hej, ako to prebieha aj v iných obciach, minimálne na okolí, hej, to nebajú sa o mesta, hej, ale tam určite viacej vecí, o ktorých sa radosti má vraviť. Hej, nič konkrétne ste nepovedali. Ako sme to nič konkrétne sme nepočuli, nič konkrétne sa vám nepovedali. Pani poslanci, kto sa ešte hlasí? Môžem sa ja prihlasiť. Tak tam poslanec Janko, aj tak sa to... Ako bolo povedané. Toto rezervenko potrebujeme, my sme ho dali za úlohu vypracovať mestskému úradu. Ako ho vypracoval pán prednosta, môžeme povedať, že ho nevypracoval. On stiahol z jednej stránky a podhodil ho. Prvom rade mi vadí to, že nekomunikoval s vami, nekomunikoval s nami, nebol to v komisiách prejednané a tak ďalej. Dva týždne to vyslovo na stránke, vy si o tom vedeli, že rezervenko tam je. Tak ste mohli... Nemáme telefón, neviete komunikovať s tými vedermi? Vy, osobne? Počkajte, tiše, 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 okolitých, či podnikateľov, alebo či okolitých treba vyvolávať aj s nimi nejakú diskusiu, čo nebolo znamené. Toto ste čakali, že to prídu? Toto ste chceli? Sa pýtam. A daj tam, a nenevajte sa, ale už také krapústvo, daj tam niekoho iného. Za to, že niekto to nezodpovedne spraví, to je akože už násilne na hlavu. A bere za to plátne, hej? Ale čudujem sa, že tesne pred voľbami toto robíte, až 4 roky, kde ste boli? To bolo len na kampani. Ako hovoríme, pár roky to mali preto. Dobre. Pane ešte raz, toto nevisí na 15 dní. 15 dní visí VZPN. Tieto materiály prišli pred 7 dňami, kde bolo moje meno a Marianové meno. Takže sa te pýtam, ak ja niečo vypracujem, napíšem tam hocičo a podpíšem teba, budeme to ešte zase... Ale ja to musel byť aj za to, tak to nefunguje. Môžem? No to je čo? Ja som si nemajú sa, Niko, poviem, mám sa aj zločiť. Tiko! A prečo sa toto vlastne... Tiko, veď sa. Dojdeme k tomu, pani Sočitová. Pani poslanci, vy ste boli iniciátori a vy ste to dali jednoducho vypracovať. A keď ste chceli, nie vy, ja nie. Ale jednoducho tak ste sa mali o to viacej zaujímať a jednoducho a na tom nejako spolupracovať. Ale to ste neurobili. Nechali ste to, že niekto pán prednosta vypracuje. Áno, a vy ste sa dali od toho ruky preč, tak jednoducho, keď chcete, tak mi sa páči, môžem vám to vysvetľovať. A posledný poslovať. Takto, aby sme zase tu zbytočne. Ja vám poviem takto, v roku 2011 máme uznesenie číslo 11 2011, ktoré uložilo komisii pro rozpočet a pre legislatívu, aby sa zazberalo problematikou, čo sa týka určovania týchto
prvostrojú časov. To znamená, už je to vec, ako si... Počkaj, nedmáš to. Čiže už je to vec, ktorú sme v roku 2011 začali riešiť. Niektoré veci sme, ja som prešiel cez komisiu legislatívy v tom čase, ktorú sme spolili s cestovným duchom. Dohodli sme si nejaké mantinely, to väzenko, bolo vývoj. Problém je teraz v tom, ja nechcem, aby sme teraz sťahovali, že či prednosta mal zodpovedne prijať, keďže je za to platený a poriadne vypracovať to väzenko, alebo či iniciatóri, a to sme boli 10 poslancov, pani poslanci, aj pán Hučič, aj ja, aj všetci, čo tu sedíme teraz, sme schválili, že chceme to väzenko, aby bolo riadne pripravené. Čiže sme dali uznesenie a to, že pán prednosta predložil to väzenko v takomto stave, že ho stiahol od nemenovaného mesta a ja ešte iniciatívne som ho mal aj v komisii 2 týždne pred týmto legislatíve, kde som ho ešte očistil od ustanovenia, ktoré boli v rozpore podľa terajšej platnej legislatívy, aby ho nenapadol protest prokurátora. Tak to väzenko, sme my v komisii už v tom čase sa zhodli, že nie, nedostatočne nereflektuje stav v meste, možno ani skutočne nereflektuje stav verejnosti v tomto meste. Čiže z toho dôvodu si myslím, že návrh pána Černíka, aby tento bod bol momentálne stiahnutý, musíme asi pravdepodobne všetci podporiť ako poslanci, pretože fakt nevieme, že či chyba bola u niektorých poslancov, ktorí boli iniciatóri, alebo či to bolo nedôsledná práca nemenovaného prednostu na toto meste. Dobre? Dávam návrh, aby sme to stiahli, aby sa to riešil v prvom bode a pán Meneš spomenul, že má návrh pre týchto ľudí, čo sa mu, ako to poriešiť, tak aby boli všetci spokojní. Aj mesto, aj poslanci, aj občania, aj prevádzkari, poďte čo prečo, dobre? Takže pán poslanec Hanovi, dáme ostatní. Ja som to povedal, že v podstate myslím, že to súvisí s tou aktivitou, ktorú som robil ja. A teda vy ste, teda vedeli, že to sú zastupcovia prevádzkarov a sú nespokojní. Sú zastupcovia občanov, ktorí vlastne určitým spôsobom prišli podporiť tento návrh. To veď neviem, či sú to dve skupiny, ktorý ja sa prijavám na návrh. A my som to vysvetlil. Pred tromi rokmi na mestové boli za 6 týždňov 4 samovraždy. To všetci vieme. Začali sme rámco vložených skupín hľadať nejaké príčiny. A jedna z príčin, na ktorú sme prišli, ktorú môžeme regulovať, je hazard. Pričom v rámci regulácie hazardu padli dve možnosti, a to legislatívna cesta obmedzenia cez nejaké VZN v meste, na to zákon bol, a ďalšia možnosť bola obmedzením prevádzky. Nakoľko všetci vieme, že väčšina proste noc má svoju moc, ľudia majú moci spať, a nie jednou sme spravili, sú tu občania, ktorí to chcú a teraz zhodol náhod v tomto VZN-ku, že je, som sa včera pýtal, ako sa tam to dostalo. Tak aby ste vedeli, na protest prokurátora bolo súčasné, doteraz platné, alebo do minulého roka platné VZN zrušené. A sú dve možnosti, buď budeme regulovať pre vás svoje doby, alebo regulovať nebudeme. A teraz, keď regulovať, tak dokedy. Bol tu nejaký návrh, zdá sa, že ten návrh zrejme sa nestretne s vašou nejakou ústretovosťou, ak teda padol návrh stiahnuť, ja s tým problém nemám, lebo vidím, že to asi väčšina bude za stiahnutie, ale ako v princípe si myslím, že tu sú občania, ktorí chcú ten prevádzkové doby regulovať. A ja sa tým hlasom. Dobre. Ktorý dovolen robí v tejto veci petíciu. A ak tu chcete 40% podpisov, tak tu bude. Bude aj proti. A to reguluje. Bude byť verzia proti, pán doktor. Bude. Počujete, a to vysedí niekomu týkomu do toho, akože povedať, že je slovo, aby ja by spal, ale na to nie je výkon, nie je to slovo. Pán poslanec Hanovi, máte slovo. Ja hovorím. Ak si nie ste vedomí zodpovednosti, ktorú máte za to, že vlastne prevádzkujete tieto veci. To je. Aké? Čo? No, práve čo? Ale
Pozrite sa, ja som nebol u vás ani jednou poteku. Prikrát na výjazde o tretej alebo o druhej noci. Kvôli bitke. A ja viem, ktorí ľudia tam chodia. Akože, veď to je super, že to je super pre niekoho, akože na mesto to je proste, ako hovoríme o úvodzovkách Las Vegas, lebo tu chodia ľudia z Čech. To boli proste veci, ja som s tým preto úplne ako nezávislý. A ja som to proste vyhodnotil, že toto nie je dobré. A Martin názor, ale ako toto je môj názor, aby ho nemôžem zobrať. Pán zastupca sa hlási, povedzí verejnosť. Pán zastupca. Ja by som mal faktickú pripomienku k týmto veciam, čo tu boli teraz odznené. Súhlasím s týmto prezidentka, súhlasím s týmto, ale pripomienku poslancovi boli výkladný, keď sa predkladá nejaké VZN, tak každý poslanec si to môže preškodovať a predložiť protinávrh, alebo nejaké námeny na opravu. Alebo čo by to VZN malo obsahovať pri úprave. Teraz súhlasím. Pán Edola, pán Mišič, iniciátorní bol kto, kto vyšiel s tým, aby sa to upravilo. Áno, poslanci sme to schválili, treba sa s tým zaoberať, ale iniciátor bol niekto iný. Takže neodbočujeme týchto vecí. A tu pán Zamovič rozpráva, to sú tieto, nakoniec to sú nesmyslí. Pretože ľudia, že majú vnúci spať, vy nepozeráte na mladých ľudí, nepozeráte na to, že sme rekreačná oblasť, že sme rekreačné mesto, bavíme sa o rozvoji turizmu v meste a vy chcete takéto návrhy podávať. Bavíme sa o tom, ako ľudia, mladí sa majú kde zabávať, aby sa zabávali, aby nebola trestná činnosť, ktorú sa majú kde zabávať, vybraňme im, aby sa povedali zabávať, aby mali si neposedli. Samozrejme, navrhujem, aby boli tieto víkendové piatku na sobotu a zo sobotu na nedeľu otvorené mosty. Pán poslanec, že nie? No, teraz sem akurát každému, kto tu aj tlieskal, aj netlieskal povedať, to si tu robili v volebnú kampaň, teraz. Týmto to výrokom, non-stop, poďme, všetko, čo chcete, v poriadku. Každý má svoje právo, to je voľadná kampaň. V volebnej kampane, tak som zvedavý, čo to bolo teraz, to je super, pani Čapáka. Ďakšia vec. Na začiatku volebného obdobia sme sa dohodli všetci, aj s primátorom, aj všetci poslanci, že ako hlavný bod tohto volebného obdobia zrobíme výstavbu kultúrneho domu, aby tam bola sala, aby sa mali kde zabávať občania našho mesta. Čo sa s tým stalo? Na zdržiavanie a polopravdy zo strany mesta sa k tomuto bodu vôbec nedostalo k tomu. Sú i návrhy, sú i projekty, peniaze bolo dosť na to. Tak teraz by som chcel počuť pána Čapáka, že kto je tu proti zábave, proti kultúre, proti mladým, keď tento hlavný bod, na ktorom sme sa hneď dohodli na prvom zasadnutí, zo strany mesta a konkrétne aj mojej, bol marený. Hej? Bol marený, lebo proste to nepasovalo vám, tak bol marený, hej, tento bod, že sa na mestove, kde v okolitých obciach majú už dávno sály, kde sa môžu mladí ľudia zabávať, áno, majú sály, tie najväčšie, už aj popravovali, nie že majú. A my ešte nemáme nič. Čo má s tým kultúra? Veď to je zabávať, nie? Dobre, a ďalšia vec je ešte jeden bod, hej, ktorý som upočul. Doteraz prišla v rámci zákona v stanovenej lehote 15 dní jedna pripomienka k tomuto predkladanému bodu. Pýtam sa, prečo pani podnikateľia, keď tak kričia, nezobrali internet, nenapísali pripomienku normálnym spôsobom, ktorá je v normálnej spoločnosti využívaná. Nie, prečo ma tu kričíte? Môžete, ale mali ste to aj napísať.
Prečo, prečo nás obviňuješ, že vy nič o tom neviete, keď to vysalo 15 dní na internete a nemôžete tiež povedať, že nie ste až taký neznámy niektorými, no, niektorými osobami, že by vám to nepovedali, že sa to pripravuje, hej? Tak neobvinite, že si o tom vôbec nevedeli, že vás takto... No, jaké demagógia? Je to pravda, je to tak? Nie, že sa vyšte na to pravdy, ako sa nezlučí. Čo ju, demagógia? Ja už len chcem pripomenúť, že áno, kultúra, ale pani z mesta, milión 300 tisíc eur by nás stala rekonstrukcia, výstava. No, je to málo peňazí, že? A určite by tam bola lepšia zábava ako hoci kde v iných podnikoch. Takže ale to, tiež, sme, to sú tiež peniaze občanov, áno? Boli by sme aj na mesto, lebo nikde nezajde, že by sme hlasovali o tomto, lebo by sa zbytočne bola emócia vážne jednoducho. Jedno, ja by som ale povedal jednu vec. Čo sa týka prístave kultúrneho domu, veď ste neschválili rozpočty peniaze na projektovom domu, kde tak sa odpustali. Takže pán Černík, je to úplne jedno, čo ste povedali. Pán zastupca ešte... Ešte mám jednu poznámku. Ako sme budovali tie zariadenia, čo sú na nábreží? Je to mimo mesta, je to medzi domami, budovali na rozvoj turizmu. A my sme rozvíjali turizmu v meste. Perifriačná oblasti, perifriačné mesto. Takže to vyzrasalo do mesta, aby tam mali možnosť mladí si posiedli svoje do mesto a rejí. Koľko na to mesto prispelo? A to sme chceli podnikať na to, čo ste tam dali. A hovoríte, že ste im budovali, že koľko ste nám dali peniazy? Navrhuje pán Černý vypustiť to. Dobre, takže konec diskusie. To je za konec diskusie. Ďakujem. Hlasovať o programe podľa pozvánky, s tým, že sa vyručia po číslo 2. Hlasujte, prosím. Takže môžeme... Kto sa zdržal? Ja som sa zdržal, kto je proti? Pani Krauzová, kto hovorí? Máme bod číslo 1, kontrola vedenia a uznesení. Môžem sa páči, pán hlavný kontrola. Môžem povedať, v obchode a času prevádzky služieť na území mesta na mestovo.
do roky 30 dní s vedením mesta, poslancami a občanmi mesta. Ja som prosím, kto je za rezervu. Ďakujem, kto je proti. Vyčal sa. Kto sa odčal? Štátna obchodná inšpekcia, inšpektora práce, je tu polícia, sú tu orgány, ktoré jednoducho majú právo kontrolovať, či to robia v súlade a normálne s živnostenským opravdením. Ešte raz. Povedlo, robíme proti nezákonnú činnosť. Edo, prosím ťa, možno nie, ešte raz. Nie, ale robíte to nad rámec svojich... Jaký nad rámec výstavy do VZN? Ešte raz, sme sa zhodli, že VZN-ko, teda nemáme to VZN-ko, VZN-ko potrebujeme. No, a ako ho pripravíme, keď neurobíme tieto postupné kroky? Sám si to potvrdil, dobre, urobíme verejnú diskusiu. Ja som za, že... Môžem to sledať? Môže. Sú tu dve skupiny. Áno, je skupina teda prevádzkovateľov tých podnikov, ktorí majú svoj názor. Vypočujeme si ho na tej verejnej diskusii, ale je to tiež veľká skupina ľudí, ktorí možno súhlasia práve s úplne niečím iným. A na základe týchto argumentov je predsa zásadno tri komisie, tvoja komisia, komisia verejného podľa, komisia od mojej komisie. Ale dobre, ale my chceme tiež tú verejnú diskusiu odskúpiť a na základe toho si robíme názor. Keď sám si povedal, že nie je veľa diskusie, je to veľký problém, pretože ja som sa pýtal pána poslanca, že či bolo prerokované toto VZN-ko aj s ľuďmi, ktorí prevádzkujú zariadenia. On povedal, že na čo? Netreba. Aký teraz sa čo stojí? Dobre, a teraz ja sa opýtam jedno. Dobre, sú tu prevádzkovateľa ako diskotékových klubov, hej, nazvime to, ktoré sú jednoducho začínajú fungovať o 9. večera a oni sú odkázaní na to, aby fungovali do rána, lebo cez deň oni nikto tým, opäť nájdete niekoho, že bude cez deň tancovať, tak dobre, ale jednoducho zábava začína večer, áno? Večer, hej? Áno, aj do rána. Večer, to sú normálne, ja som súhlasil. Večer, ale poznám si po jednom. Ale počkajte, ja teraz, tieto veci neboli hneď poriešené na začiatku. Jednoducho, ako im teraz zoberete, vy ich zlikvidujete, keď napríklad, dobre, veď, ja neviem ako, neviem čo, ale o druhej im poviete, že zatvoriť podniky. Áno, o druhej.
Veď to je rozhodná, viete čo poviem, viete čo? Nech sa páči, vyplatte ma, zaplatte mi to, čo som tu investoval, ale vy ste mi znemožnili moje podnikanie. Ja to jednoducho nebudem môcť fungovať ďalej. Presne, tak sa. Presne, tak sa. A to Belišík sa hlásil. Prosím vás, môžem ešte po... Pán poslanec Belišík má slovo. Ešte raz, na tej zobe, ty už robíš súdy, aj keď niečo neprebehlo. Sám si potvrdil, že VZN-ko potrebujeme. Ako ho pripravíme? Keď teda neprebehne tá verejná diskusia. Ty už hovoríš, výsledok, že za čo sme my, ty vieš vôbec, za čo som ja. Nemáš vôbec predstavu. Ale vy by ste, ja si myslím, že ty by si navrhol o 12.00 skončiť. Áno, ako vieš. No tak sa môžem nakonovať a zhodol by som prekvapený. No dobre, po poslanci, ako by som povedal, že tak. Pani poslanci Kojenov, pán poslanec Čerisala si. Presne to isté, ste obidva aj zdravili aj s pánom Borobiakom, keď sa prijednávalo o hazard. Počkajte, ja vám niečo poviem. Zvláštne, čo robíte za mňa, to je zvláštnymi okolnostiami bolo za to VZN-ko platné, ktorý sme neporušili žiadny zákon. Hej. 12 poslancov. Počúvajte, všetko idete zakázať. Urobte niečo pre tých ľudí, aby jednoducho nechodili na diskotéky. Aby nechodili to, čo som... Ale veď to je náročná práca, vy jednoducho radšej poviete a zakážme všetko, lebo to je jednoduchšie, môžete si vyložiť nohy pred televízor a všetci sú spokojní, lebo... Pani poslanci, konec diskusie, po číslo 11, po konec diskusie, my sme to nepodsúhlasili. Čo? Hlasovali ste si. Ale ste tu, hlasovali ste to. Je, máte robiť to, čo my vám povieme. Ja tam je, podsúhlasiť... Vy nevete rozkazovať, čo ja budem zároveň. Na to sme poslanci. Ja ukončujem, lebo to nebolo to. Ale pán poslanec na to jeden schôdzu, alebo vy? Vy máte robiť to, čo vám poslanci povedali. No tak to teda nie. To ste rádi. Pán hlavný kontrolór, nech sa páči, bod číslo 1. No. Takže potom sa môžeme tu prevedieť. Áno. Pán poslanec, pán hlavný, nech sa páči. Ja len tu neplnenia. Môžete aj odísť. Ľudí môžem odísť. Ja to nikoho nedržím. Samozrejme. Ale vy ste hlasovali, výsledok hlasovania, bolo konec diskusie, bod číslo 1, a ja neviem, že to nie je za stravu. Pán Pion, to je za musí. Ja by som aj chcel, páni poslanci, aby to nevyzeralo tak, že to VZN-ko ste mali k dispozícii posledných 15 dní pred týmto mestským zastupiteľstvom. Ono vám už bolo k dispozícii minimálne 2 mesiace. Takže my sa tu bavíme, no pokiaľ viem, pán Jakuliak, minimálne 2 mesiace ste už mali k dispozícii jeho text, hej. Ja už nebudem už rozprávať to, čo vy spochybnite, či je dobré, alebo či je zlé. Hej, to už nebudem o tom spochybniť. Neviem si totiž to predstaviť, do hlavy nikoho nevidíte, čo tam chcú mať, hej. My sme pripravili také VZN-ko, aby prešlo cez prokurátora, kde bol napadnutelné. Vy rozprávate o dvoch problémoch, ja si myslím, že najväčší problém je otázka regulácie, otvorenia prevádzok, to je najväčší problém, hej? Ale text všeobecne záväzného nariadenia bol už pripravený pred 2 mesiacmi a pokiaľ mám informácie, tak predostávam ho pre poslancov, nie všetkým, ale po niektorým poslancom určite. Takže nerozprávame, že viete, mne to pripadá, že vy ste teraz pred 15 dňami sa niekto zobudil a teraz to máte, nie, 2 mesiace bol už daný vám na diskusiu, to znamená, mali ste 2 mesiace na to, aby sme už sme mohli o tomto väzeníku diskutovať a to zlé, údajné, už sme mohli očistiť, ošetriť a mohli sme pripraviť také, aké vy si predstavíte, že by malo byť. Minimálne predsedovia. Ja som za toto, pán primátor, aby sme to nejak dali na správne. Takže to ešte môžu povedať, že o tom nevedeli. Tým, ja to som skúšal. Ukončená diskusia bola, nech sa páči, pán hlavný kontrolór. Takže vyhodnotenie neplnenia uznesení mestského zastupiteľstva od posledného mestského zastupiteľstva, ktoré bolo konané 12.3. a 2.6. Takže na riadnom mestskom zastupiteľstve, ktoré mám 12.3. bolo prijatý 26 uznesení, 121 krát schvaľujúce, 1 krát verie na vedomie, 2 krát ukladá. Z tých dvoch ukladácií uznesenie číslo 6
mestské zastupiteľstvo na mestskú zastupiteľstvo na mestskú radu, aby to najvyššie mestské zastupiteľstvo doplnil a pripravil na schválenie všetci zrazne nariadenie číslo 2/2000 o dotáciách o projekty, ktoré budú spolufinancované spoločne rozpočtu mesta na mestskú grant na spolufinancovanie projektov stav spomienia, pretože mestské materiálov, mestské schválenie. A uznesenie číslo 7/2014 mestské zastupiteľstvo na mestskú vkladá prednosť mestského radu, aby do najbližšieho zasadenia mestského zastupiteľstva vypracovali nový návrh, ktorý bude upravovať pracovní pravci v meste. Stav splnené, predložené bolo na to mestské zastupiteľstvo. Tie ostatné nebudem čítať. Ešte jedno jediné. Uznesenie číslo 8/2014 mestské zastupiteľstvo na mestove v súlade s paragrafom 11 odstavec 4 zákona 369 o obecnom zriadení a zákona číslo 583 o rozpočte kvalita územnej samosprávy schválili rozpočte mesta na mestove v 2014. Toto. A dňa 12.2.6. boli prijaté do uznesenia, z toho jedenkrát schváľujúce, teda doporučujúce uznesenie číslo 27/2014. Mestské zastupiteľstvo na mestove doporučuje primátorovi mesta, aby splnomocnil doktora Jozefa Poláka na exekučné konanie podspisov značkou X53/2014 vedeného usudného exekutora Mudora Jurisa Konečného. Toto zhodnotenie a uznesení. Potom sa vám chcel prečítať. Poslal som vám záznam z vykonania kontroly bežných výdavkov z predložené zvyšovanie dotácie mestského športového klubu Valpero. To znamená, na základe poverenia číslo 1/5/2014 zo dňa 27.5. vydaním novou som vykonal kontrolu predloženej dotácie. V prvom pol roku 2014 predložená dotácia dotácia bola poskytnutá na základe zmluvy číslo 2462/2014 na sumu 10 000 eur. Táto zmluva bola podpísaná 26.3.2014 a uhradená z bankového účtu 27.3.2014. Túto dotáciu vyúčtoval mestský športový klub s tým, že keď bude vyúčtovaná dotácia, bude on poskytnutá ďalšia dotácia. Dotáciu vyúčtovali v celkovej výške 12 527,70 eur. Z tejto dotácie ale som im neuznal všetky výdavky. Výdavky im boli uznané vo výške 10 861,20. Jednotlivých nákladov, to znamená náklady na stravovanie vo výške 1789, náklady na poplatky štartovné Slovenskému futbalovému zväzu 1692, náklady na cestovné 682, náklady na dopravné služby 1696, náklady na športové potreby 466, náklady na trenérskú činnosť 4533. To znamená, zároveň v tejto kontrole som zakomponoval aj musel som prihliadať na uznesenia, ktoré boli schválené v roku 2013 a to, že finančné prostriedky možno rozdeliť tak, že minimálne 80% na členov do 19 rokov a maximálne 20% na členov na 19 rokov. Vo vyúčtovaní bolo na členov na 19 rokov mohlo byť vyúčtovaných 10 020%, teda 2000 eur, celková čiastka bola vo výške 1018 eur, takže to je zmenené. A uznesenie číslo 71/2013, ktoré hovorilo, že finančné prostriedky možno rozdeliť minimálne 50% na športové, na štartovné, rozhodcovia, doprava, strava a maximálne 50% na trénajom, údržbu materiálov, technické zabezpečenia trénerov. Tu som musel urobiť úpravu, nakoľko vyúčtovali na trénerov a materiálov technické zabezpečenie sumu vo výške 6600 eur, tak sme sa oznámili 5000 eur, čo je 50% zo sumy 10 000. A v závere organizácia
mestské športové klub Námestov, ktoré bola poskytnutá finančná dotácia z rozpočtu mesta Námestov, toto vyučtovala, spracovala, uzdala v mysle všeobecne zaviedla nariadenie číslo 2/2006 o dotácie z rozpočtu mesta, predloženia poštovka dohľady a fakt, ktoré boli vystavené v mysle zákona číslo 4/2002 o účtovníctve. Všetci ste dostali rozpis prílohu kvály. Myslím si, že to je všetko. Pán poslanec Golík. Ja by som sa chcel opýtať pána kontrolóra, čo sa týka toho uznesenia, ktoré sme prijali v balóne 14, že má vypracovať správu nesplnených uznesenia. A tu vlastne, tu som sa dočítal o nejakých veciach, kde sa odporúča zrušiť niektoré uznesenia, alebo je z nejakého dôvodu nevykonateľné. Áno, ja som vám to poslal, takže potom som sa nevracal, áno, lebo som podával ako ukladacie uznesenie a tam mám jedno uznesenie a to je prijaté uznesenie 23.11.2013. Prosím? 23.11.2013. Toto uznesenie znelo Mestské zastupiteľstvo Námestov okladá hlavnému kontrolérovi mesta v spolupráci s Komisiou pre rozpočet financií a Komisiou pre výtel, výchovu a šport, aby vykonal kontrolu športových oddielov, ktoré čerpali finančnú dotáciu z rozpočtu mesta za rok 2012. Už som sa rozprával aj s predsedom o tom, akože veľmi ťažko sa mi ide vykonať tú kontrolu, lebo neviem sa nikdy dohodnúť s tými predsedami na tom, aby som tú kontrolu šiel vykonať, lebo im to učili z toho starov externe, oni vtedy nemôžu, proste ja som ich viackrát vyzval a proste nikdy sme nenašli súhru, aby som tam spíšil, tak nikdy. Dotácia bola vyúčtovaná, bola schválená, bola zaplatená, tak neviem. Týka sa to všetkých oddelov alebo konkrétne len? Ja som sa pýtal aj na celovýchodnej jednote, tam to je tiež trošku tak, že tam to robí tiež externé účtovnička. Tam som ale problém nemal. Najväčší problém som mal v Premeška, kde som pána Hrmiňáka Vecka zvýzval, ale nikdy sme nenašli. Myslím si, že keď na mesto príde audit alebo do firmy, oni sa nepýtajú, či je tam alebo čo nie. Proste sa nahlási aj... Tu je to trošku inakšie. Ja vykonávam... Čo je inakšie? Aha, musím ťa preskočiť. Ja vykonávam vnútornú kontrolu a ja doklady, ktoré nám predložili, tie boli v zmysle zákona predložené, ja som ich vyúčtoval a ja som ich nespochybnil. To znamená, moja úloha nie je vykonávať tú kontrolu nejako von, mimo mesta, aj keď môžem, aj keď ja som takú kontrolu robil a auditor mi bola vytknutá, že ja túto kontrolu nemám robiť mimo mesta. Ale nespochybňujem, lebo sú tam peniaze mesta. To znamená, že... Tak potom sa bolo otázka, je to odkontrolované, alebo to nie je odkontrolované? Vyúčtovanie dotácie je odkontrolované, lebo doklady predložili a ja som ich vyúčtoval a ja som to predložil. Rozdiel je v tom, že my si nepomyslím dať, aby vykonal kontrolu športových oddielok, ale proste neviem, to by som sám šiel s tebou, že čo by sme tam kontrolovali, lebo doklady som mal a doklady sme vyúčtovali. To znamená, my by sme tak mohli skontrolovať to, že ako to funguje. Takže to je otázka, že vykonať tam kontrolu. To neznamená, že by tam osobne mali, no stačí, že aj keď to dodajú. Proste ak to je kontrolné, to je kontrolné. Ja som pán zástupca sa hlasí. Máme kontrolovať, že poskytnuté dotácie. Čo mesto poskytne dotáciu, my máme právo skontrolovať kedykoľvek, aj oni musia predložiť potrebné doklady, aby sme ich skontrolovali. My nemáme právo kontrolovať jeho osobný. Nikto nepovedal, že nemáme kontrolovať. Ako som to zbýval teraz, nie? Neznamená, že keď ide kontrolovať oddiely, že tam príde k ním a kontroluje. Proste vám stačí, že mu dodajú tie materiály. Ak praví, že to bolo dodané, všetky veci, tak... Dotácie boli vyúčtované, vyššie tie doklady som vám aj predložil, ako boli vyúčtované. Ako aj v tejto dotácii vyúčtované ináte rozpis. Dobre, to je spúňané, ako aj. My musíme kontrolovať, ja tu nadráme, ale nemôžeme nadráme tie dotácie. Dobre, ale... Sú dotácie ešte... Ja by som ho navrhol zrušiť, lebo ono je tak nešťastne
nešťastne schválim to uznesenie. Dobre, tak ja mám dať návrh mestské zastupiteľstvo na mestové. Ruší uznesenie číslo 23 v rovine 2013. Zo dňa, neviem, vieš, ktorého dňa to bolo? To, kedy sme zasadali, to bolo... Kto zdržal sa, všetci prítomne sú zadrušené. Ešte keď sa chcem vrátiť, ešte keď som pri tomto uznesení, ktoré ste mi dali 2014, aby som vypracoval správu nesplnených uznesenia, bolo to ešte prijaté na poslednom mestskom zastupiteľstve uznesenie číslo 1/2014. Ja som sa, ktoré znelo, že som nám to ukázal prednostovým mestom zastupiteľstvom, aby do najvyššieho zasadnutia mestského zastupiteľstva vypracoval písomnú správu k odstraneniu havarijného stavu uvedeného žiadosti nájomníkov bytového domu. Pán prednosta mi povedal, že vám to predloží. Neviem, nie je tu teraz prítomný a ja to nemám. Tak neviem, či vy to máte, alebo nemáte. Mám tie materiály, ako prednosta mi to umiloval. Dostali sme to. To sa týka tej bytovky. Mailom sme to dostali, že to poslal. Lebo ja ho nemám, takže ja som nevidel, pretože ja som to dal, že splnené, preto som nepovedal, že ho to predložil. Nie, ja som to nedostal, takže toto som si dal ukázať, takže to je vôbec to žiadne. Tu ešte ostávajú z tých starých uznesení diskutabilné, napríklad 96/2011, kde ukladané prednostových príprav, pripraví návrh zmluvy o budúcej kúpnej zmluve na pozemok na výstavbu IBV v Zubrohlave, napríklad. Na základe pracovného stretnutia vedenia mosta a poslancov zatiaľ štádiu jednania, no neviem, je to už 3 roky a či to necháme tak, alebo musí si vyrosť. Tam bolo povedané, že nebude schválený územný plán. Aha, tak tam sa čas na územný plán, to je. Toto takto to teda ujasne bude. Dostane na mi pomôže. Tá zúplohala, ne. Takže tam tie triko nemôžu robiť nič. Takýto veci, lebo akurát sa máš nevedú. Kedy tam môžu elektrikári... Ako? Také to vlastne? To je slanické, kde tam stávajú plavoby. Nie, to je iné. To je iné. To je iné. Lebo akurát sa na nešlo. Nemôžu sa aj do nejaká elektrika voda. Nelo, že sú ďalej slovo. Nie, to bude iné. Ešte tu máme jedno uznesenie, že 97.9. ukladané prednostovi, aby v lehote 14 dní zabezpečili vracanie dodatku ku zmluve za účelom zníženia rozsahu práv pri rekonstrukcii ulice Cyrila Metoda ulice Mieru. A to je vyjadril sa prednosta na mostu, že to nie je možné z dôvodu platnej legislatívy. Tak ak to nie je možné, tak to zrušíš, že odporúčam zrušiť. No, ja som chcem zložiť. Tam je, že sa zmenil sa zákon, ale tam je možné také dodatky k vysúťaženým sumám. To znamená, že treba ho dať zrušiť. Áno, ja som to takto navrhol, ako to je a treba vždy, keď to pozrite si, tak... Dobre, tak ja vám dám moment tiež zrušiť. Ja nie musím len spomenúť, že to je zbytočné vyselo, lebo nám to bude stále na plinské. Čiže ja dávam mestské zastupiteľstvo na mestové, ruší uznesenie číslo 97/2013 zo dňa 11.12.2013. Dobre, tak vás sú teba nebo sa asi, kto je záhej,
Kto je ste proti? Nikto. Držal sa. Všetci výtovali, že sa musí dať. Od 97.2013 je zo dňa 24.10. Dobre, tak. 24.10. Áno. 10.2013? Áno. Lebo to 11.12. predchádza to predchádza. Áno, to je nevšimosť. Čo, ja dávam slovo, to zúčujem ďalšie? Nie, nie, to už je v poriadku, toto sme už čistili. No? A neviem, ešte, keď si pozriete ostatné, či ešte máte, neviem, čo sa to znamená. Splnené, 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 tu čo vidíme splnené. Ja som si vám poznačil, ktoré boli otázne, ja sa mi začne sa vyjadriť po všetkým. Splnené, splnené, niečo sme už... Tam je ešte to uznesenie číslo 122/2012. Konanie tej strane tej stavby, tak neviem, to je takisto je... To nič konanie beží, pretože materiály boli nejaké, čiže to zatiaľ, to by sme zatiaľ ešte nemali, pokiaľ nie je ukončené. Okay. Aj tam to musíš odkladovať. Jasne. Tie odporúčania na zrušenie sme si zvali, sme vyhovorili sa. Takže môžeme ísť ku plánu, to ktorom čo musí, takže nech sa páči, tam vám je kontrolovať. Takže predložil som vám plán kontrolnej činnosti, ktorý som navrhoval, ak ste si ho pozreli, aby ste spravili, nebudem učítať, takže všetci ste ho dostali. Sú dotazy tohoto plánu kontrolnej činnosti? Keď nie, dám hlasovať, kto je za, ten plán na rukou, ruku, ďakujem, kto je proti, nikto, držal sa, tiež držal sa, kto je proti, nikto,